Čus ľudia, vítam vás u 5. videa z Let's Playa. A zase s Ivou. Čau, čau. No a ideme na to. Zmeny tu ani nie sú. Nejak sme dotočili to 4. video, tak nezačali točiť toto 5. Nejakým zádnym spôsobom mi zase tá kráva odchádza. Preskočí plak. Nemôže, to je preskočaný hráč. No a ľudia, píšte nám do komentárov, že aké challenge je, aby sme splnili. Píšte vaše challenge a my sa ich budeme pokúšať splniť, ktoré sa nám budú ľúbiť. No, takže... No. Máš 2 železné meče? Vezmi si z mojej truhly železo. Ja. Nemáš? Nemám. Nemám. Ale ja potrebujem železo. Čak, a čo je toto? No, ukáž mi, ako to ty vidíš. A čo je toto? No? Aha. Ďakujem za jablko. Nekradni. Nechcem kradnúť. Kde máme mine? Však to one, kde sú trapdory. Otvoj si trapdory a chod dolu. Ťažko sa mi otočí. A keď chceš výjsť, tak skáč. No dobre. Ty si kopal po bedro. Ja som mal viac točiek, ja som mal klopku. To by mi nesedelo, ja som mal 36 tojčiek. Vieš? Ale môžeš bejať aj aspoň niečo máš. Vieš. Ľudia, odbachneme ju, čo vy na to? Nie! Neboj! Ja viem, že ma chceš odbachnúť, ja som to počula! Nehuč! Prepáčte ľudia, strihnem video. Nie, ale ja nemám žiadne. Teraz som začal nahľavať. No dobre ľudia, sme naspäť. Ivana ma teraz riadne nasrala. Napíšte mi do komentárov, aby som si voľne točil. Pozor Iva, idem úplne dole odbachovať. Takže ľudia, dočkali ste sa, ideme použiť TNT. Priamo tu. Zombici! Ale to... Ja sa bojím zombikov. Si pipi. Idú po tebe. Ľudia, diamanty! Ale ja sa bojím zombikov bez sebistve. A ja som ich minule počula, to je úplne niekde ďaleko. Máme diamanty, ľudia! Ďalšie! Ja som chcela diamanty. Môžeš si vziať železo. Ja nechcem. Ja chcem diamanty. Ja chcem len 2 diamantíky a nič viac. No tak dobre, 2.
Ľudia, ďalších 6 diamantov. Wow. Ideme ďalej. Pozor. Tu bolo zlato. Zlato, ľudia. Mám ho ešte nájsť. Alebo tu bolo iba jedno oječko. Železo. Áno, vidím. To si môže vziať. Ja sa bojím tých zomboňov. Ľudia, iba sa odpojil, alebo sa tu bojí. Bež ho zabiť. A čo ja viem, kde je? Ježiši, ľudia. Vonku je noc. Fakt. Ježiši, ľudia, chápete, Ivana sa bojí normálne domov dojsť. Preto sa boja, preto zase sa bojí, že umrie. Tak som mala len 1 HP. Fakt? Lebo to bol taký búk, že mám 1 HP. Noc je? Ja sa bojím. Ten zombík je v podzemí. No tak nechod do majnu. Ja si ťa tu takto krásne uzamknem. Obiď ma, prosím. Nie, neuzamkni ma, prosím. Ja sa bojím. Mami, poďme ma. Ešte ľudia, chápete, ona normálne serie. Dobre. Ešte ľudia, toto video bude riadne hlučné, preto je táto nič nevie. Lebo ja sa bojím. Ešte tu plánujem vytrénovať, ale natočím video, až keď sa to naučí. Ježiši. Poďme ma, kupočínka. Pripojím sa. Ešte som sa ani nepripojila. Teraz. Vydaj. Počka. Takto. Opačne. Ježiš, to čo bolo? Toto. Ježiš, ona sa ma nebojí. O Bože. No, Ive sa vybil mobil. Aký mobil? Či tablet. Už ľudia, ja strihnem video. Takže ľudia, som naspäť. Minútku. Dobre. Takže hotovo. Tu máme nepriateľa. A tam ešte zombík. Uzaj, bo tu dáva poison. Kde? Tady je spawn. No ľudia, počkajte. Dobre. Mohli ste vidieť taký rýchlejší spôsob preplavy. Dobre. Ešte som to stihol, ľudia. Inak by bol ďalší strih. Ozaj, nemôžem kyblikom.
Vezmem jedlo. Vypálím gold. Ty kokos. No, takže ja si tu ešte vytajím inventár. Máme 12 diamantov, ľudia. Toľko nemal ešte žiadny youtuber, sa mi zdá, že takto na začiatku. V 5. dieli. Počkaj ľudia, či to pozriem. Si dávam tretiu cestu. Dobre. No dobre. Takže. No dobre. No takže ľudia, ja už by som bol toto video ukončil. No a ozaj, ešte by som rád povedal, že niekedy by sme tu točili 5 hráči, čiže ja, kamarátka, kamaráda, sestra. No takže už by som to ukončil a majte sa pekne.